Pripravte sa na film, ktorý zmení váš pohľad na vzdelávanie. Zviditeľnia sa všetky vaše spomienky z dôb, keď ste aj vy chodili do školy a teraz ich nejedenkrát ako déjà vu prežijete pri svojich deťoch. To veľké prečo má vo vás stále trpkú príchuť. Poďte sa spolu s nami pozrieť, ako by sa to dalo robiť inak. Vlastne nie len dalo, ono sa to tak už na mnohých miestach aj na Slovensku deje. Ale pravdou je aj to, že vzdelávacia alternatíva postupne stráca dých a nevyhnutne potrebuje resuscitáciu. Čo, ako býva u nás dobrým zvykom, spočíva v spájaní sa a vzájomnej podpore ľudí v komunitách dobrej vôle, kde vzniká vzdelávanie bez porazených. Často si vybavujem hodinu filozofie, na ktorej nám profesor vyrozprával nasledujúci príbeh. Skupina niekoľkých mužov je od narodenia uväznená v jednej jaskyni. Sú pripútaní tak, aby mohli vidieť iba zadnú stenu jaskyne. Vatra a obrazy rozpohybované inými ľuďmi vykresľovali na tej stene rozmanité tiene. Tieto tiene sú pre väzňov jediným spojením s vonkajším svetom. Tieto tiene na stene sú ich svetom, ich realitou. Tríznitelia jedného z väzňov odviažu a umožnia mu vidieť svet mimo jaskyne. Čo myslíte, ako dlho mu potrvá, kým si po celoživotnom väzení zvykne na vonkajší svet? Je zrejmé, že jeho prvou reakciou na realitu bude hlboký strach. Pochopí, čo je to strom, more, slnko? Predpokladajme, že tento muž vidí skutočnosť, aká je, a že chápe, akým veľkým podvodom jaskyňa bola. A profesor nám vtedy stručne načrtol možné výklady tohto mýtu. Čo je poznanie, preľud a realita, a že sa možno nachádzame vo vnútri obrovskej jaskyne, ktorá sa zasa nachádza vo vnútri ďalšej. Niet pochyb o tom, že oslobodený muž má nutkanie vrátiť sa do jaskyne a podeliť sa s ostatnými o to, čo práve videl. Dobre, a tak ako vo svojej 11. téze prichádza k myšlienke, že filozof musí nielen pochopiť realitu, ale musí ju napokon prísť aj pretvoriť. Médiá, tisíce kníh, všetky politické prejavy, medzinárodné organizácie, odborníci, filozofi, webové stránky. Všetci sa zhodujú v tom, že vzdelávanie je veľmi dôležité. Investuje sa do výcviku, stavebných úprav, do výskumu, do nákupu kníh, notebookov a tabletov. Organizujú sa kurzy, dvíhajú sa platy a zasa sa znižujú, napodobňujú sa zahraničné modely, všetko pre zlepšenie vzdelávania. To však nič nemení na tom, že škôl je toľko, koľko je sociálnych realít. Nezáujem o školy pre chudobných, ktoré sú ako veľké králikárne, školy pre robotníkov, odborníkov, školy pre strednú triedu, štátne a súkromné školy, školy pre bohatých a školy pre elitu. Väčšina škôl sa usiluje získať čo najväčší počet žiakov. Ďalšie sa zameriavajú na vzdelávanie pracovníkov podľa rôzneho postavenia v rámci hierarchie a je len niekoľko málo škôl, ktoré sa venujú dosahovaniu tej najvyššej kvality. Ak nehľadíme na rozdiely, všetky sa usilujú vyhovieť všeobecnej predstave o ideálnej škole. Do akej miery nám tento ideál školy pomáha v individuálnom a kolektívnom rozvoji? Skutočne táto vzdelávacia paradigma umožňuje ľuďom dosiahnuť kvalitnú životnú úroveň a pracovať na zlepšovaní života v komunite, kde žijú? Vytvoril vôbec niekto vzdelávanie podľa tohto ideálu? Existuje nejaký iný druh škôl, ktorý ich dosiahol? Takéto otázky nás priviedli k otvoreniu dverí do sveta, ktorý zostáva skrytý pre mnohých z nás. Tento film je súčasťou procesu, ktorý pravdepodobne nebude mať koniec. Je otázkou, na ktorú nejestvuje odpoveď.